120 detí, s ktorými sa život nemazná. To boli účastníci aj tohtoročného tábora nadácie Markíza a občianskeho združenia Štvorlístok deťom. Deti v ňom aspoň na pár dní zabudli na svoje životné peripetie. Všetko vyvrcholilo získaním veľkého táborového pokladu. Mnohí z nich za necelé 2 týždne toho zažili viac než za celý život. Zábava na vode i vo vzduchu, pod jasným slnkom, všade panovala radosť a detský smiech. Každý chcel získať táborový poklad, na to však bolo treba v posledný deň naozaj zabrať. Takže kadiaľ ideme, decká? Na záver museli rozlúštiť záhadnú šifru. Poklad môže získať iba ten, kto všetky úlohy splní. Deti si v tejto chvíli vlastne vybrali kľúč, ktorý by ich mal doviesť až k táborovému pokladu. No a o chvíľu nastane okamih pravdy. Ja mám pocit, že niečo nie je v poriadku, ale v tomto prípade naozaj neustúpim. Táborový poklad je váš. Pre mňa je tento zážitok veľmi obohacujúci. Myslím, že by bol pre hocikoho, kto by toto tu zažil. Ja ďakujem všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na tom, aby sa tento tábor mohol zorganizovať. Videli ste tie emócie, nefalšované, úprimné a je to také zvláštne. No, deti plakali a mali v očiach slzy, ale boli to slzy radosti a šťastia. Ja verím, že deti na tento tábor nikdy nezabudnú. Ďakujeme Patrikovi Hermanovi. Bolo tu veľa zážitkov. Našiel som si tu veľa kamarátov. Dobrý, najlepší na svete. Z Tajova pri Banskej Bystrici, Ľubo Fronko, televízia Markíza.